Tak počkaj. Ne. Tak ako možná atmosféra. Stone! Tak pán Dávaj, kapitán prvý. Daj sa dres do si. Tréner, nie? Bol sám. To ne tým. Dajte si dres do si do piče. Ideš. Dole! Kapitán mužstva pre dnešný zápas. Jebe to ani neviem, ak sa Kde si to dal? Ja neviem. Hej to. Jaj. Musím povedať, že to z toho chutí úplne vynikajúco. Na to. Šmaj, dávaj. Však to je vinné a ty kokos. Daj mi to. No Mišo. To je celé zatrúbané. Počkaj. Tu mne sme. Počkaj, natlačaš už? Áno, však sa som Kde nenavytkol. si? Stone. Poď. Rýchlo. Mišo ide. Yeah! Stone. Ďalej. Tak, ne? Si sa odviazal teraz. Si, aha, odviazaný. Teraz ja sa odviažujem. Odviaz sa. No, to tam, aha. Vidíš, čo robí detské šampanské. Zadi do boša. Ale chcem ešte, aha. Aby nebol sám. Napijeme sa dvaja. Dobre. Však si pripite nie. Ale jak to pôjde? To sa nedá. Nemáte sklánku? Nie, však si jeden píte z pohára, druhý Dávaj, Ja spára. Tak, hej, tak umáme Daj slámku. futbalistovi. Hej, umáme futbalistovi hlavu. Poď. Máš to. Ešte tam nechajte. A mohol by sa aj neponúknuť, keď chceš piť. Máš Máte, tak? daj si. Na, Pozdravujem mamku. Bola brácho chce ísť na toto, na partičku. A že to stojí 15 €. Jebe. By som na to videl. Nejak som to dopil. Nie, ja som svetlo. Není. Dobre, pokračujeme džusom. kto chce, chceš? Hej ľudia, mám pre vás súťaž. Kto do minúty zje 60 tyčiniek. A nemôžeš sa napiť vody. No, musíš ich prehltnúť. Poserem. Nemôžeš ich prehltnúť. Čo mám jasná nadátaš mi? Dobre, počuli ste vtipného kameramana dnešného večera. Fotografa. Robil som jedno video. Predstaviteľa Plevak Striptease Show and the Devils. To vám musíme ešte ukázať. Jak to vypnem, hej? Lebo... Však splak na moje.